Dobrý večer. V prvom rade sa chcem všetkým poďakovať, ktorí vytiahli pety z pohodlia svojich obývačiek a v takomto niečase sa priznám, neviem, či by som ja niekam išla, ale vy ste prišli. Takže sa teším ja a určite sa teší aj náš dnešný hosť. A dnešný večer sa volá Beseda s Katarínou Koreckou, to som ja, a jej hosťom. A pri tomto hosťovi, je to samozrejme asi viete, herečka Slovenského národného divadla, vždy, keď na ňu myslím, ma napadnú takéto tri asociácie. Staré dámy, líbaš ako búh a je úžasná. Kamila Magalová. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Ďakujem. Ježiš, padla. Hlboko som padla. No. Kami, ty si úžasná. V hre je úžasná. Ale ja som si to počítala. Ty hráš v asi 7 produkciách Slovenského národného divadla, asi v 2-3 štúdia. S, to je, že asi že každý druhý deň. Presne si pamätám, ako sme sa my dve dohadovali, že tak kedy by si mohla, no vtedy hrám, vtedy nemôžem. Ako to vlastne zvládaš, byť každý večer niekto iný, ale kto má plno textu? No tak každý máme nejakú profesiu. Ty vieš robiť toto, ja viem možno robiť toto. Každý druhý a hlavne ženy vedia robiť toho ďaleko viac, aj viacej profesí naraz. Takže no to je o tom, že mám rada to povolanie a zatiaľ mi to v tej hlave našťastie funguje, lebo nič horšie nie je pre herca, keď odíde tá pamäť a tým pádom musíte skončiť. A veľa mojich starších kolegov takto dopadli a to je veľmi smutné. Takže ono treba možno včas odísť, už keď to možno trochu začína a povedať si, že asi je lepšie odísť takto, kým si pamätajú aj kolegovia, že si pamätám. U novinára je zase veľmi zle, keď prichádza ozerak a to sa mi práve deje. Toto som si písala, keď som mala okuliare. Požičiam. Ale teda, apartmán v hoteli Bristol, Bál, našťastie si to trošku aj pamätám, Čaj a apokalypsa je úžasná, kým prídu stolní, Staré dámy, Tri gracie z Umakartu. Ako to u teba funguje? Napríklad Čaj a apokalypsa, tam je strašne veľa textu, ktorý není úplne taký súvislý. Ty sa ráno zobudíš a už sa nastavíš do tej postavy, alebo to robíš chvíľu pred predstavením, alebo ako to máš? Isté, keď mám takéto ťažké predstavenie, ako je tá apokalypsa, aby som vám vysvetlila, v čom je ťažké. To sme 4 herečky a každá máme svoj text. A je to tak, že pokojne si dvihnite, vybavte si telefón. My sme zvyknutí, aj v divadle sa to stáva. A jedna povie jednu vetu a až tá tretia v poradí, alebo štvrtá, odpovedá, kým hovoria tie dve medzi tým. Čiže v tomto je to veľmi náročné, je to taký Ionesco, je to taká absurdná hra, veľmi náročná, nielen pre nás, ale aj pre divákov. Sú tam veľmi náročné potom také monológy, ktoré idú zo zvuku a naozaj ten divák si musí uvedomiť, že ide na toto konkrétne predstavenie veľmi náročné, že nie je to, dá sa na tom aj zasmiať samozrejme, ale naozaj je to veľmi, veľmi ťažké a dokonca názov Čaj a apokalypsa, taká tá apokalypsa, je to aj dosť súčasné. No ale neodpovedala si na tú otázku, že ako to vlastne u teba funguje, že ty si ráno musíš vytiahnuť v hlave ten šuflík, že dnes som to a to. Tak ráno nie, hneď teda viem, že večer mám túto povinnosť, ale keď ide o toto predstavenie, napríklad túto apokalypsu, to prezradím, to hráme o 7, začína predstavenie a my sa o 4:30, my 4 herečky, to je Vášarová, Turzonová, Javorková a ja, stretávame v divadle a tam si túto hru raz, niekedy aj dvakrát povieme. Lebo je to vždy lepšie táto hra tým, že je to tak náročné, tými vetami, čo si skáčeme do seba, že si to povieme a sme v tomto naozaj ako svedomité a napríklad pozajtra to hráme a stretávame sa o 4:30.
A ja som spomenula na začiatku, že pri tebe sa mi vybavuje tá hra, je úžasná. Túto hru si dostala k svojmu jubileu a dokonca ju režíroval mladý režisér, dovolím si tvrdiť, lebo je, bol ešte mladší odo mňa, akože v ročníku, Jakub Nwota. Uh-huh. A ja keď som to videla, ja som bola proste úžasnutá. Existuje síce aj film, ale teda to sa nedá porovnať a dokonca som ti aj povedala, že myslím si, že ďalších 100 rokov to žiadna slovenská herečka sa ani len neodváži si zahrať. A ty tam spievaš, ale musíš teda spievať tak, ako spievala tá spievačka, o ktorej zaraz si myslela, že je úspešná, bola veľmi neúspešná a strašne škriekala. A pred touto hrou sa musíš ty vlastne asi aj rozospievavať a dostať sa, ako si si ty vôbec vymyslela, sú tam tá najznámejšia ária Kráľovná noci, tu zrejme poznáte, Kamila ju možno o chvíľku zaspieva. No radšej nie. Ale ty to nespievaš falošne, ty si si normálne vymyslela, ako by som povedala, že vlastný spevacký štýl? No, ja napriek, teda nie napriek tomu, ale ja pochádzam z hudobníckej rodiny a dovolím si povedať, že sluch mám. Aj som ako žiačka na základnej škole, na strednej vždy vystupovala v nejakých tých programoch, čo boli a spievala som, hej. Čiže sluch mám. A potom na to jubileu mi teda Jakub Nwota ponúkol túto rolu divadelnú, ktorá je na základe skutočnej udalosti. Naozaj žila táto dáma, ktorá milovala operu, bola veľmi bohatá a dovolila si aj to, že si urobila koncert. Napríklad, keď bola niekde takáto krásna miestnosť, tak ona tam usporiadala koncert, pozvala si svojich ľudí, sama to zaplatila, ale ona vôbec nevedela spievať. Naopak, spievala tak strašne falošne, dokonca aj nahrávka z jej spevu, tak ja som proti nej Maria Callas. A to sa teda snažím naozaj neskutočne falošne spievať. No a mojou obľúbenou áriou je Kráľovná noci. A tu tam spievam, ale przním ju samozrejme. Je to veľmi náročné, no ale po 11 rokoch, čo to hrám, tak už som si to osvojila. No musela som sa to naučiť veľmi ťažko. Pritom musíš dodržiavať tóniny, ale proste ten rytmus a tú skladbu a tie slova tej árie, to je po nemecky. No a proste to je pod klavírnym doprovodom, čiže musí to mať nejakú súvislosť, ale škriekam. A to, čo sa pýtaš, tak to už od rána sa trošku rozospievam, lebo ten škrekot je, no je to škrekot. Aha, tlačíte na hlasivky a tie hlasivky veľmi trpia. Keby som sa nerozospievala, tak môžem si ublížiť hlasivkami. A ešte sa vrátim k tým hlasivkám, lebo mesiac pred premiérou som bola v nemocnici, kde ma museli intubovať a nedopatrení mi poškodili hlasivky. Volá sa to postintubačné granulómy. To na hlasivkách sa vytvorili také hrčky, dosť veľké, videla som to na tej obrazovke, keď mi to pani doktorka ukazovala. A zostávala iba operácia. No ja som mala mesiac pred premiérou, už som sa s tým rozlúčila, že to asi nepôjde. A odvtedy môžem povedať, vďaka týmto doktorom, myslím, že mám aj lepší ten hlas. Takže podarilo sa a ja som o mesiac tú premiéru odohrala, tak to som bola veľmi vďačná. No. Čiže keby sme to chceli tak prekrútiť na bulvárny spôsob, vďaka operácii si máš teraz úspešné predstavenie, úspešnú inscenáciu, ale ja naschvál smerujem to týmto smerom, že tá hudba, alebo teda operná hudba, Florence Jenkins sa volala táto sopranistka, konečne som si teda spomenula na to meno. A ja keď som si teda o tebe čítala, o tebe je známe, že ty si rodina Slováková a tvoj otec bol známy dirigent, Ladislav Slovák, ale on sa narodil v roku 1919, čo ma akože hneď mi tu zasvietila taká lampička a on žil vlastne v časoch Šostakoviča, čo je pre mňa akože taký naozaj velikán. Žil v časoch, on bol jeho žiak, on chodil k nemu a dokonca môj otec, to sa teda pochválim, bol jediný dirigent, ktorý nahral všetkých jeho 13 symfónií. To nikto na svete neurobil, takže môj otec Ladislav Slovák toto nahral, mám všetky tie CDčka. Je to veľmi náročná hudba, ťažká, ale krásna. Ja napríklad milujem klasiku, v nej som vyrastala, i keď mi vtedy liezla na nervy ako pubertiačke,
ale zostalo mi to a keď som niekedy tak sama, potrebujem kľud, pustím si nejakú klasiku, zavriem oči a vnímam to, lebo klasiku musíte vnímať takto. Ale on dokonca študoval aj v Leningrade, ten tvoj otec, študoval, on sa stretol so Šostakovičom, on vám niekedy hovoril nejaké zážitky z toho? Tak on tam bol dokonca na striedačku také 3 roky asi, takže chodil tam pravidelne. No a tak nerozprával nám nejaké, no, pikošky vtedy asi neboli nejaké. On len hovoril, že sa veľmi veľa od neho naučil a zblížili sa veľmi a preto on bol fascinovaný tou jeho hudbou a preto aj vzniklo tých 13 nahrávok, ktoré on urobil, ale tie vznikli, no dovolím si povedať, takých 5 rokov pred smrťou môjho otca asi, takže dosť neskoro, lebo však tých 13 symfónií, to sú veľké diela, no ale zvládol to, takže som pyšná. No a nebol to len tvoj otec, ktorý sa venoval vážnej hudbe, ale aj tvoj starý otec, a to som si poznačila to meno, Štefan Németh, Šamorínsky, a ktorý bol žiak dokonca Bélu Bartoka. Čiže ty máš vlastne tú klasickú hudbu naozaj v rodokmeni. Ako si spomínaš na starého otca, ktorý ťa vlastne vychovával aj so starou mamou? No my sme bývali na Hajdukove v krásnych takých starých bytoch, veľké izby tam boli a my sme mali naozaj dve krídla, jedno menšie, jedno väčšie. A u nás sa usporadovali matiné, tak po obede si zavolal svojich priateľov o papa a tam boli koncerty a hrali takto na dva klavíry. Ľudovít Reiter tam bol tam pán Albrecht, Aladár Móži a ja som sedela pod klavírom, tým väčším, kde o papa hral a mne sa to strašne páčilo. A ja som bola tým nadšená a o papa sa rozhodol, že ma naučí tiež hrať na klavíri, že nebudem chodiť do hudobnej školy. No to nemala robiť, lebo keďže to bolo doma, tak ja som bola lenivá, necvičila som, tak po 4 rokoch to so mnou vzdal. Ale myslím, že by zo mňa nebola nejaká zvlášť klaviristka. Ale mohla by som niečo určite lepšie zahrať ako Elišku, takže zatiaľ je to len Eliška, tam aj zostanem asi. A ty si ešte na jednu vec hrdá, ty si preberala dokonca in memoriam cenu Sozy a tiež to bol tuším po starom otcovi. Áno, to bolo za celoživotné dielo In Memoriam. On totiž naozaj bol jedným z týchto skladateľov aj s tým pánom Albrechtom. A naozaj mal veľmi pekné skladby. On bol maďarskej národnosti, takže vtedy to veľmi nefičalo. A teraz vlastne po smrti sa objavujú tie jeho skladby a vydávajú sa. Ja ako jediná teda aj s bratom dedička podpisujeme, že samozrejme bez nároku na honoráru môžu mu tieto veci vydať a aj sa vydávajú. A sú to naozaj krásne veci. A jedna sa volá dokonca aj Kamila. Vážne? No. To som nevedela. Volá sa to, že Kamilina anémia. Tak dobre, ale... No, ale bolo to asi predtým. Chce sa niekto niečo spýtať? Lebo máme tu taký zvyk, že môžete sa aj vy pýtať. Ešte skoro. A tu sa hlási. Ja vám asi podám mikrofón. A myslím si, že to... Dobre, nedá úplne inak, že na každom predstavení inak. Už mám tú formu toho, ako to spievať. Možno trošku herecky to inak stvárnem, ale inač tie spevy sú už rovnaké. Tie som si už musela zabetónovať, aby to takto bolo. Ďakujem. A k tomu ešte jednu vec, že priateľka bola na tom predstavení a cez prestávku vychádzali von diváci a počula také dve panie sa o tom rozprávali. Tá jedna povedala, ja som si myslela, že tá Magálová vie spievať. Ja už som spomínala, že teda si vyrastala u starých rodičov a ty si mi raz spomínala, že ty ako dieťa si hovorila iba po nemecky a iba po maďarsky. Dokonca moja mama býva v Tomášove, ty bývaš v Ivanke pri Dunaji a teda prišli normálne tamtami z Ivanky do Tomášova, že a však to pani Magálová, ona chodí tak na trhu, ona tam tak mondukuje, že si tak aj po maďarsky vlastne pýtaš.
A ako to teda bolo s tvojou slovenčinou potom? No veľmi zle, pretože naozaj do 6 rokov som hlavne hovorila so starými rodičmi, lebo oni ma vychovávali, lebo maminku som už mala veľmi chorú. A oni rozprávali nemecky a maďarsky. No opapa vedel, keďže učil aj na VŠMU, tak teda vedel slovensky, ale lepšie sa mu hovorilo maďarsky a nemecky. Takže ja som do prvej ľudovej išla tak, že som nevedela skloňovať. Ja som hovorila chlapcovi, ty si bola a ty si, no veľmi zle. No a dostala som sa až do činohry Slovenského národného divadla. Ale na niečo sa mi to zišlo, bolo to krásne, lebo ja som s omamou chodila nakupovať po Bratislave a ona sa dohovorila všade, ona nevedela vôbec slovensky. Ona sa dohovorila maďarsky, nemecky, všade to bolo, tá Bratislava bola trojjazyčná, absolútne to bolo niečo krásne. To bolo nádherné detstvo, i keď miestami veľmi smutné. Ty si to niekedy aj na niečo využila, tú maďarčinu a nemčinu? Maďarčinu, keď som bola na vysokej škole ešte, tak prišiel maďarský štáb a maďarský režisér, že teda vedia, že ja viem maďarsky a že by ma radi obsadili do filmu, že sa im aj ako typovo hodím. A už to bolo skoro čierne na bielom a on povedal, že o týždeň ešte príde s kameramanom, nech sa na mňa pozrie, že jak vyzerám a jaké to, vtedy ešte tie fotky nejak nefičali. No a ten prišiel, ten sa na mňa tak zahľadil a povedal, že všetko by bolo dobre. Vieš čo, prosím ťa, tuto ten nos si treba trošku zúžiť, daj si ho zoperovať. Takže som nenatočila ani meter, lebo odmietla som túto operáciu dodnes. Takže som tu aj s týmto nosom. A vtedy sa ti vlastne zavreli dvere maďarskej kinematografie. Áno. Kedy prišlo to rozhodnutie, že budeš herečkou? To už určite všetci poznajú, lebo to už som v niekoľkých rozhovoroch hovorila. Dobre, tak ale prejdeme na vysokú školu. Študovala si u pána Zachara, čo bola veľká legenda. 2 roky u pána Zachara. A potom u pána Budského, ktorý, ale pán Zachar bol viac taký tradičný a povedzme, že pán Budský už bol taký ako v zásade pokrokovejší režisér. Tak povedz niečo možno o tom štúdiu u týchto dvoch veľkých. Ja to vysvetlím tak, že na prvé 2 ročníky bol ten Karol Zachar fantastický, lebo v herectve ide o to, že nič nie je náhodné. Ani toto, čo teraz robím s touto rukou, som si vedomá, že to robím. A musím byť si vedomá, že to robím, aj keď stvárňujem postavu. Nič nie je náhoda. A on nás naučil ovládať telo. A v prvom ročníku sme robili také etudy. A povedal nám, vymyslite si nejakú etudu a urobte mi ju bez textov, hej? Čiže museli sme robiť, a ja sa pamätám, že som si vymyslela takú, že sa zobúdzam. Čo je jednoduché, ale keď sa zobúdzate, tak ja najprv som pohla rukou, potom nohou, potom hlavu som dvihla. Toto trvalo dobrých 5 až 8 minút. No a toto je to, čo je veľmi dôležité, lebo on videl, že si to fakt uvedomujem, čo robím. A toto mal veľmi rád. A mala som spolužiaka, ktorý prišiel do placu, ako sme v tej aule to robili, tieto etudy. Sadol si, akože dal si dolu nohavice, akože a sadol si. Sedel 5 minút. Sedel 10 minút, sedel 15 minút. Po 15 minútach akože vstal, natiahol si nohavice, stiahol a odišiel. Tak aj takéto etudy boli. No, takže bolo to veľmi veselé. Ten ma naučil toto a aj v druhom ročníku bol veľmi dobrý. No a pán Budský bol už potom o tom herectve, o tom duchovnom, o tom, ako to dáme najavo, ako hovoríme. A bolo to veľmi fajn. Títo dvaja bola famózna kombinácia. No a potom po škole ty si sa, vlastne ja ti celkom závidím, lebo ja už som sa o týchto dvoch pánoch iba učila. Už som ich nemala šancu stretnúť, ale ty si aj ako mladá herečka mala vlastne šancu stretnúť, lebo povedzme si, že Slovenské národné divadlo a vlastne Slovenská herecká škola je pomerne veľmi mladá. Nám tu divadlo vlastne zakladali Nemci a potom teda Česi. Až potom prišla tá prvá herecká generácia a tých ľudí si poznala. Aké to bolo vlastne pre vás, hercov, sa pozerať na týchto velikánov, ktorých si možno my mnohí pamätáme naozaj ako iba tých pánov s krásnymi, hlbokými hlasmi, pekne učesanými, pekne oblečenými, s bezchybnou dikciou. Ale tak nie, vlastne tak boli to bardi, a či herci alebo herečky, pani Meličková, Gregor, Machata, Di Barbora, Valach. Tak to boli ľudia, na ktorých sme my takto zhliadali a ako študáci sme chodili na skúšky, keď sme mohli.
To bolo plné hľadisko v divadle počas skúšok, nás tam púšťali a sme sa naozaj veľa naučili. To dnes už títo mladí herci vôbec takmer nechodia. Neviem, či vôbec idú aj na nejaké predstavenie. No lebo sú veľké hviezdy, už hrajú v seriáloch, takže oni to už nepotrebujú. Ale zas na druhej strane potom, keď prídu do divadla a majú takto blízko divákov, ako ste vy, tak im není vôbec rozumieť, pretože oni sú zvyknutí na mikroporty. A oni len tak šajmali, ja sa zvyknú, že nepovžiť na mikrofón, ja vy nepočujete vôbec nič potom. Takže je to škoda, ale tak asi sa nemajú na čo pozerať, možno, že aj to, že nemajú tam nejaké vzor. Mali by si kriticky zhodnotiť. No áno, takže aj to je možné. A ty si sa niečo aj naučila, alebo pamätáš si možno nejaký taký moment, že prišiel niekto za tebou z tých starších kolegov? Boli oni vôbec takí, že vám radili? Potrebovali ste vy vôbec rady, keď ste skončili Vysokú školu muzických umení? No, keď som ja prišla do divadla v 82., to už som mala 32 rokov, predtým som bola 10 rokov na novej scéne a hrala som prvé predstavenie, kde hral aj pán Chudík a on ma privítal, dovolte, aby som vás privítal, pani kolegyňa, a môžeme si týkať. No mne sa úplne podlomili kolena a tak už ma poznala tak, ale tam bola vtedy partia, to bola rodina. My sme sa aj stretávali, potom mali sme tzv. Fľašové posedenie, kde vždy Taragel napísal, celý rok zbieral na hercov, čo povedali, čo urobili. A on to potom takým vtipným spôsobom tam prečítal alebo zahral. To bolo veľmi milé. Teraz, alebo po predstavení sme si vždy na chvíľu sadli, aj keď to bolo 5-10 minút, porozprávali sme sa, čo nás čaká zajtra, čo robím a išli sme domov. Ja si ešte len dávam dolu parochňu dnes a jeden môj mladý kolega už sedí v aute a ide domov. Asi tak by som ten rozdiel popísala. No a ty si mi, ja som študovala divadelnú vedu, to sa možno tak nevie. A to vidieť. Ďakujem. A do nás vždy tí profesori vkladali veľké nádeje. Možno si poznala určite docenta Jaborníka, to bol môj ročníkový vedúci a vkladali teda do nás nádeje ako do novej generácie kritikov. A možno si, ty si to podľa mňa nepamätáš, ale ja si to pamätám, som ťa raz stretla. Čo ty chceš povedať, že si to nepamätám? Že pre teba to možno bola iba taká bezvýznamná poznámka a mňa to poznačilo na celý život. Dodnes som nenapísala jednu kritiku, teda okrem tých povinných v škole, no. Ale nie, žartujem. Teda, ale je to pravda. Ty si povedala, že no, to bolo na čiernej vode, na nejakých konských pretikoch, že jaj, ty tam s tými kritikmi študuješ. A potom si sa samozrejme niekoľkokrát vyjadrila v rozhovoroch, ktoré teda sú dostupné, počkaj, na adresu kritikov, ako tí kritici, ako ty ich neuznávaš. No a potom som našla jeden rozhovor, v ktorom si ale povedala, že ale kedysi to boli páni kritici a teda aj o nich sme sa my samozrejme učili v škole. Ja som ich už nezažila, ale teda povedz, ako to, lebo vieš, nám celý čas v škole akože vtlkali do hlavy, aká je tá kritika veľmi potrebná a ako je to aj pre vás herco, taká sebareflexia, vieš, potom stretnem známu herečku, ktorú od detstva uznávam a tá mi povie, že no teda, no tak teda mi povedz, že... Tak to som sa nepovedal, že no teda, to určite nie, lebo pamätám si čas... Budeš ty odpovedať, alebo... Ale už ti dám tú otázku konečne. Ešte otázka, to nebola otázka, to bola taká smutná spomienka. Teda, ktorí sú tí kritici, ktorých si ty mala rada? Teda, boli aj takí, aby ste vedeli? Vieš čo, bolo ich viac. A ja vám poviem takto. Keď sme mali premiéru, tak tí kritici boli naozaj na predstavení a nebolo ich málo. A takí piati vždy potom, asi také 2 týždne po premiére, keď napísali kritiku, my sme si ju prečítali a oni po tých 2 týždňoch prišli, my sme si s nimi sadli a vykonzultovali sme si s nimi to, čo napísali, čo bolo dobre, čo bolo zlé a oni nám na to odpovedali. A to bolo úžasné, že sme si to povedali. Ale to bola naozaj kvalita tých recenzií. To nebolo ako dnes, že opíšu dej hry a hotovo. No to, ten, čo príde, vidí dej. Nepotrebuje si to prečítať ešte v novinách, on čo to je. Takže ja som narážala na týchto kritikov. A bohužiaľ, musím povedať, dnes už tá kritika zďaleka nie je na takej úrovni, zďaleka nie, a už také akože posedenia s tými kritikmi, to už nemáme, lebo oni sa boja. Tak určite by sme sa ich pýtali, že a toto ako myslíte, a možno, že by ani nevedeli. A niekedy, ja im niekedy ani nezávidím, pretože na prvé počutie a videnie predstavenia
to možno ani nestačí, ale keď mi to nestačí ako kritikovi, tak sa na to idem pozrieť ešte raz a potom to napíšem. Ale nie je to už tak, ako to bývalo. Takže toto som ja tým chcel povedať, že bohužiaľ, ale je mi to ľúto, že takí kritici dnes nie sú. Možno jeden. No. My sme sa učili, že dokonca taká veľká česká herečka ako Hana Kvapilová, že čakala na tú kritiku a že jej sa to strašne vždy aj dotklo, keď náhodou tá kritika nebola dobrá. Vy ste tiež mali ešte, akože zažila si naozaj ešte to, keď sa fakt čakalo na to, že tí kritici boli tou autoritou? Áno, tie kritiky sa dokonca vždy vyvesili na nástenke. Na nástenke. Máme takú skrinku, takú vitrinku a tam sa vešajú aj program, aký máme a prehľad predstavení. A tam sa, keď kritika vyšla, tam sa to vždy akože vylepilo, ale my sme to samozrejme čítali a bolo vtedy naozaj, že nás to zaujímalo, že aká kritika bude. Hej, veľmi nás to zaujímalo. A dneska mne to je už jedno. Ale ty máš samé dobré kritiky, podľa mňa. Áno. Ja neverím, že ne. Ale ešte, čo sa teda týchto kritik týka, spomenieš si možno niečo také, čo si doteraz pamätáš, čo o tebe napísali, ale také možno... Nie, ja teraz poviem takúto príhodu, že Ľubo Roman dostal raz jednu veľmi zlú kritiku a bol na posedení niekde, kde ten kritik tiež prišiel a Ľubo Roman už trošku mal vypité a tak sa povedal, prepáčte to, vy ste na mne písali tú kritiku? Že, áno, áno, a ktorá ručička to bola? Táto, a on si ju takto prehol cez kolena, zlomil mu ruku, takže nebezpečné povolanie, nebezpečné. A môj opapa zas poznal jedného svojho blízkeho priateľa, tiež hudobného skladateľa, ktorý tiež napísal o ňom zlú kritiku a ten mu pekne odpísal vtedy v liste, že milý pán ten a ten, čítam si vašu kritiku, ktorú mám teraz pred sebou. Sedím na toalete, o chvíľu budem mať za sebou. Chce sa niekto niečo k tejto téme opýtať? K tejto téme? Alebo by niekto rád povedal nejakú možno kritiku na pani Magalovú? Určite ste videli všetky jej filmy. A môžeme vlastne... Teraz môžem niečo povedať, lebo ja už vlastne, dá sa povedať, že fakt už tá kariéra, ja už neočakávam, že už Júliu hrať nebudem už nikdy, takže to mám za sebou, ale ja si myslím, že ja mám... Prepač, nikdy nehovor, nikdy Klimáček ti niečo píše, možno to bude Júliu. Klimáček, áno, áno, ten mi do Gunagu, ale to určite nebude o Júlii. Ale ja som so svojou prácou a s kariérou naozaj spokojná a mám už taký pocit, že už by som možno tak pomaly mohla skončiť a možno robiť alebo točiť len to, čo chcem a kedy chcem. V tom divadle to nejde. A v divadle už pre staršie dámy a herečky už nie sú také role, takže nechcem tam zostarnúť a už vôbec nechcem zomrieť v divadle. To už nie. To mám inú predstavu niekde pri mori, keď by sa mi to podarilo. No, ale niečo iné som chcela povedať a teraz... už viem čo. Zavolal mi Ondřej Havelka. Určite ho veľmi dobre poznáte. Má takú kapelu 30. roky a on aj režiruje a je výborný herec. A on ide točiť pokračovanie Postřižin. Určite ten film poznáte s Magdou Vášariovou, so Šmicerom a s Hanzlíkom. A povedal, že robia pokračovanie týchto troch ľudí, ako už sú starí. Títo dvaja páni to prijali. Magda Vášariová aj zo zdravotných dôvodov, aj už si na to akože netrúfa, tak to odmietla. Tak to ponúkol mne. Tak neviem, čo ste tam prečítala scenár pred včerom. Nádherný scenár, nádherný. Určite to nebude kasa štyk pre mladších možno divákov, lebo je to o tých starých ľuďoch, ale je to prekrásny, prekrásny scenár. Takže ak sa podarí a ak dožijem 24. by sa to malo točiť, takže chcem sa na to sústrediť. Tak ale to je dobrá správa. Tak dúfam, že... Ale ešte vám jednu poviem, tak odkedy som natočila Líbaš ako Búh, ešte som natočila potom Terapiu a s Jaroslavom Brabcom, no teraz mi to nejde, ale po česky, o tom to je, že v češtine. A odtedy som sa s češtinou nestretla. Ono sa to zdá, že je to jednoduché, to vôbec nie je jednoduché, lebo
keď hrám v slovenčine a točím alebo hrám a vypadne mi slovíčko, tak ja ho hneď nahradím iným slovíčkom v slovenčine, ale rovnakého významu. V češtine mi to tak rýchlo nepríde, čiže musím sa to naučiť naozaj od slova do slova a ešte k tomu správne, gramaticky, aj tá melódia je úplne iná. To sa pamätám, že ma Poledňáková pri Líbaži ako dosť teda buzerovala. Až to bolo niekedy manželství. Ježe, však hovorím manželství. Ne, manželství. Ja tam nepočujem rozdiel. Manželství. Až, manželství. Ale, no vidíš, no, ale to, man, tak toto nemôžem povedať. Že je ozaj ťažké hrať, vžiť sa do tej role a teraz aj myslieť na to správne to povedať v češtine. Tam sú dlžne iné, alebo D je v slovenčine D a tam je D. A to je minimálny rozdiel, ale oni to počujú. A v tom je to, ale musím mysleť na toto, čiže to je veľmi náročné. A keď už ma takto buzerovala s prepáčením, už asi 4 ostré sme išli manželství, na to do smrti nezabudnem na toto slovo. Tak Barťák povedal, di do prdele, Marie, když každej ví, že je to Sloviena, tak co i tady ničíš. No a skončila, takže to som vďačná Barťákovi, že sa ma takto zastala. A Barťák to je akože Jiži? Jiži, Jirka. No, počkaj ma, a toho Jižího? Ti tam akože nezávideli ostatné kolegyne? Lebo ja ti ho závidím akože non-stop, keď ten film... Však máš aj za čo. Máš aj na čo. Teda. Nie, no, on je perfektný parťák a vtipný človek. A jediné, čo mi vadilo, bolo, že on jednu cigaretu za druhou. Pred ostrou tesne, keď vám tú klapku tak klapnú pred nosom, tak on ešte takto vydýchol ten dym. Dobre, že nie, mne do ksichtu úplne dal to asistentke a hrali sme ďalej. Ale mali sme scénu, kde som ho mala oživovať. Per huba. Oživovať. A to sme mali robiť v ten deň. Aj mu ráno hovorím, Jirko, ideme robiť túto scénu. Ja sa už teším. Ja hovorím, no ale... Když budeš kouřit, ako předtím tesne, tak jako ne, ja to neudelám. Ja budu Blade, pardon za výraz. No to bych nesnesl, hovorím, tak proto něco udelej. No tak a on naozaj sa snažil, aj žuvačky žuval, aj hašlerky, a ja neviem, čo tam skúšal, takže to sú takéto veci, že on proste s tou cigaretou, alebo povedal, táto Poledňáková takisto veľmi fajčila, a keď sme boli v ateliéri a točili sme, tak ja som mala strašne červené oči z toho, že tam podaktori takisto fajčili. A ona, že Kamila, co ti je? A hovorím, ja nemôžeme z toho dymu, ja mám úplne krvavé oči. Teraz ma zakričala do toho štúdie. Tak, poslouchejte mne. Nikto tady nebude kouřit, kromne mne a Barťáka. No to bolo úplne jedno. Takže vyriešila to tak, že som hrála s krvavými očami, tak sa nedalo nič robiť, no. Ale akože ty si musíš ešte pamätať tie doby, keď sa úplne bežne fajčilo, však na Vysokej škole muzických umení u profesora Vajdičku, on si zapálil prvý a moji spoložiaci, že pán profesor, nebude vám prekážať, keď si zapálime a za chvíľku, že všetci už fajčili, teda okrem... Nie, lebo Zachar nefajčil našťastie, takže aha, to ne... Aha, vás... A ja som v živote nefajčila, ale za fakt? To som... Áno, ale za to som hrala si... postavu, kde som aha. Si z chuti mala potiahnuť a šluknúť. Tak to som, ale to muselo byť v tej hre. To sú niekedy veci, ktoré musíš urobiť. Tak som akože šlúkla, potial to len a som to, ale bolo to hnusné. Ale ono to tam v tom predstavení muselo byť, lebo sa hovorilo o tom, aká ja som fajčiarka. Hovorím, prečo ste mne dali tú rolu, ja vôbec neviem. Že mi napadlo, že v živote som nefajčila, za to som pila. To sa ľahko dá na javisku, to ti nalejú na miesto whisky, čaj. Ale raz Machatovi urobili taký mrvečka. Vtipkár. Machata hral takú postavu, že mu mrvečka donesie taký dosť dlhý list a ten bol napísaný samozrejme, aby sa to nemusel naučiť, ale podľa mňa po tých reprízach, čo Machata hral, ho určite vedel aj na spameť. A on mu to tak priniesol a mrvečka si povedal, že urobí fór a že mu prinesie prázdny papier. Aj mu priniesol, Machata sa na to pozrel. Tak vidie pán. Chlapče, zabudol som si okuliare, prečítaj mi to. Stále je to tá možnosť, že sa aj vy môžete niečo spýtať, keď vás... To mám najradšej, keď niekde sa vás... Ty nutíš tých divákov, ale aby sa ja pýtali. Nenutím. Nechaj ich. Nechcú sa pýtať, nechaj. Počúvaj, ale oni ako to tam vyslovene povedali, že toto je beseda. Ale beseda medzi nami dvoma. Takže od teraz nebesedujete, my besedujeme. A besedujeme ďalej. Ty si ešte mala aj to šťastie, alebo teda, áno,
je úžasná, spieva otrasne, ale ty máš hrozne veľa, kým prídu Stouni, tam spievaš krásnu, teda krásnu smrť, krásne spievaš. Pamätám si ťa aj... Ja som smrť, ja som čer, ja som diabol. Ja ťa vnímam ako smrť. No však stiahnem ich akože na smrť, ale akože okay. Diabol. Pekne spievaš vo viacerých, ale ty si zaspievala aj duet s Karlom Gottom. No to bolo v tej rozprávke, Když draka bolí hlava. Moc sa nepodarila, priznám sa, ale za to ja nemôžem, ja som tam nemala veľkú rolu, ale Karel Gott bol mojím manželom, my sme tam hrali kráľovský pár a napísal pre nás pesničku, no a toto je to, vidíte, to už treba odísť z divadla, už nemám pamäť. Malý plešatý, má ten klavír takto na sebe tam hrá, aj na Spartakiádu. Michal, ďakujem vám. Malý plešatý. No, ale dohodneme sa, vidíte. No, malý. Ale milujem ho, zlatý chlapík. U ňoho sme teda nahrávali v štúdiu tento duet a bol naozaj veľmi pekný. No a vlastne sme nahrali túto vec, ale už bol Karel na tom dosť teda zle, ale zvládol to a vymyslel, ale to sám Gott vymyslel. To je rozprávka, kde hovorí polovica hercov po česky a polovica po slovensky. Na tom je založený ten fór. Alebo partneri, že tam sú tam princezna a princ. Princezna hovorí česky, princ slovensky a ja s Karlom som mala slovensky, on česky. A Karol Gott vymyslel, že on bude hovoriť slovensky a ja česky. Ale to netušil, že čo to je. To v živote on nerobil. No tak tam boli dosť veľké problémy. Aj to je trošku počuť. Ja som sa pýtala Rapoša Dušana, ktorý to režiroval, že toto asi nebude najlepší nápad. Ale viete, keď herec povie režisérovi, že nemá dobrý nápad, tak ho zrealizuje. Takže niekedy to... Ono to vyjde tak niekedy s režisérmi, že skúšaš a povie, že prepáčte, pán režisér, takto, nebolo by to lepšie, takto, to lepšie nemôžete povedať, lebo to znamená, že lepšie to vymyslíte ako on a on povie na to, že nie, v žiadnom prípade a na tretí deň príde s týmto nápadom, akože to je jeho nápad a potom to ide. Tak ale už niektoré herečky vieme ako na to. Tak ako na to? Že mu to síce navrhneš, ale on to zavrhne a o 3 dní príde a ty ho pochváliš, že jak výborne to vymyslel. Mm-hmm. No. Vieš, čo povedal August Strindberg, to som si napísala, divadlo je podivuhodná vec. Režisér nechápe, čo chce autor, herci nerozumejú, čo po nich chce režisér a diváci nevedia, čo sa vlastne deje na javisku. Takže ty s tým súhlasíš? No, ja ti môžem povedať, že ja keď prečítam hru, v ktorej mám účinkovať, mne je všetko jasné. A hovorím si... Zahrám ten, vytiahnem šuflík 84, to pôjde. A začnem skúšať a čím ďalej skúšam, to sebavedomie ide takto dolu a mám také stavy, že také 2 týždne, 10 dní pred premiérou mám pocit, že to vôbec nedopadne dobre a že neviem o tej postave nič, neviem to hrať. Ja by som mala vrátiť diplom a všetko ma takéto napadá. A potom neviem, čo sa stane, ale takých počas generálok, ale tak pomôže aj režisér, aj dramaturg, odrazu, ja keby ma naozaj tá múza niekde kopla a nejak to naskočí. Ale ten proces je zdlhavý a je to veľké trápenie, keď máš pocit, že vôbec nevieš, čo s tým. Režisér ti hovorí jedno, ty cítiš iné, dramaturg má iný názor, dokonca aj kostýmer sa do toho zapletie niekedy. Áno. Ale zase, čo sa kostýmov týka, musím povedať, že boli kostýmoví návrhári, ktorí veľmi mi pomohli, ako vytvoriť postavu. To bol Milan Čorba, fantastický kostýmový návrhár, ktorý keď ma obliekol do kostýmu tých 10 dní pred premiérou, tak vidíš, to je ten jeden z dôvodov. Ja som vedela, ako tú postavu mám zahrať. A to je úžasné, táto spolupráca s takýmito ľuďmi. Milanko, nech sa ti tam odpočíva v pokoji, lebo bol famózny. Čo kostým a to som ich mala dosť od neho. To bolo neuveriteľné. On mi do jednej postavy, to bolo v Gogolovej hre, takú dobový kostým s korsetom pekným a takú tú sukienku a vzadu to malo tú prdelku takú tú. No a mne to obliekli a tam som mala takú dohadzovačku. A ja som proste si to obliekla, ja som sa dala do takej polohy a s tou prdelkou som takto behala po javisku a mala som chytenú rolu. Takto jednoduché to je. Čiže ten kostým je až taký dôležitý. Veľmi je dôležitý. A oni s vami, to by ma tak zaujímalo, lebo
vlastne keď robíš v Slovenskom národnom divadle, tak to je tvoje zamestnanie, čiže tam sa príde, pozrieš na Fermán, skúša sa táto hra, ja tam hrám toto, mm-hmm. tento mi urobí kostým. Ako nemáš tam veľa právomoci si vymýšľať, že není to o tom, že ty si vyberáš, v zásade si ty taký otrok. No tak to sa, otrokom by som sa nenazývala, ale je pravda, že na prvej čítačke, to sa hovorí, keď sa stretneme všetci, to je režisér, dramaturg, kostýmový výtvarník, scenograf, sa tam alebo hudbu, ktorú robí, všetci sa tam stretneme a oni majú už, scenograf donesie maketu, kostýmový výtvarník donesie nákresy kostýmov a každý tam má svoje meno a vidí, ako asi bude vyzerať a samozrejme, že je to o tom, že môžeš debatovať s tým kostýmovým výtvarníkom, ale v podstate tie nákresy sú dané a potom, keď prídeš na skúšku kostýmu, tak už sa to trošku tak upravuje možno, ale nie nejak markantne, takže ja som nikdy nemala problém. Nikdy sa ti nezdala, že fíha, no tak toto teda. Nie, mňa aj v rece keď dali, takže ja som bola. Ale to je o tom, ja milujem také postavy, ktoré sú úplne iné, alebo napríklad hrať škaredého človeka, zlého človeka. To je oveľa zaujímavejšie, ako hrať pozitívnu nejakú, ešte keď som bola mladá, nejakú mladú pipku, ktorá len sa prechádza a je za peknú. To je o ničom. To nemáš čo hrať, ale takéto kontroverzné postavy, ako napríklad aj som hrala Alžbetu Stuartovnu. Dvakrát. Raz vo filme, áno, v tom hudobnom filme s Petrom Weiglom a potom aj v divadle. A veľa som si o nej prečítala. Dôležité je, keď hráte takúto historickú postavu, tak sa o niečo najviac dozvedieť. A ona je vždy tak popisovaná ako tá, čo teda zoťala hlavu tej svojej sesternici Márii a že to bola jedna zrúdna žena. No takto vám to poviem skrátka. Keby nezoťala ona jej hlavu, tak tá zoťne hlavu jej. Takže boli len takéto možnosti. Vtedy to bolo tak. Ale prosím? Rodinu si človek nevyberá, takže áno. No ale ona potom 40 rokov vládla. A vládla veľmi úspešne. To Anglicko naozaj pookrialo za jej vládnutia. Ona sa vzdala všetkých svetských vymožeností, vzdala sa mužov, oholila si tú hlavu, aby bola škaredá, lebo ona pôvodne vyzerala veľmi dobre, oholila si obočie, to si na to veľmi dobre pamätám, lebo keď som to točila, tak mne to isté urobili. 2 cm mi vyholili z hlavy a úplne mi zlikvidovali obočie. Čiže ja som tie 2 mesiace, keď som to točila, musela si farbiť a vyzerala som jak z 30 rokov, tá, čo si to ceruskou, tak tí oči. Nie, vždy sa mi to podarilo rovnako. Takže bolo to, a tuto tie vlasy mi dorastali dosť pomaly aj tu, no ale tá maska stála za to. A tam boli kostýmy naozaj prekrásne. Hovorím teraz o tom filme. Pepo Jelínek robil tie kostýmy, tie veľké, krásne, čo som mala tie železá pod sebou. Jeden kostým vážil 20 kg. Čiže mňa, keď obliekli do toho, to ma obliekali hodinu, lebo to bolo vrstvené, a keď bola pauza obedná, no tak nebolo možné, aby mňa z toho vyzliekli a zase hodinu som čakala, kým ma zase obleču. A to sme točili na Hlubokej v južných Čechách, na krásnom zámku a vonku, v exteriéri. Tak mi doniesli tam na tú lúku barovú stoličku. V tom kostýme som sa len na takú vedela postaviť. Dala som si rezeň ako cez obed, ako kráľovná Alžbeta. No a pokračovali sme ďalej a potom sa malo prísť akože v konskom sprievode a v dámskom sedle sa ešte vtedy sedelo v tých rokoch, tak ako a moja suita celá, ja v čele a režisér mi povedal, že no máme pre teba náhradu dublérku a ja som sa tak urazila, lebo ja som naozaj pretekala aj na koňoch a ja iba dvakrát v živote som vo filme účinkovala na koňoch a potom vidím nejakých kolegov, ktorí tam ledva sa tam natrasťajú a furcu na koni a ja iba dvakrát v živote, tak som povedal, neexistuje, ja tam musím sedieť a urobiť to. Takže aj to je len taký krátky záber tam, ale som to ja v tom dáme.
dámskom sedle. A to som si teda užila. I keď ma museli, teda rebríkom som išla na toho koňa, rebríkom, lebo v tých kostýmoch. A ten koň takto kúkal, akože preboha, kto na mňa takto sadá. Ale bolo to krásne, bola to krásna spolupráca. Ale ináč, akože Kamila Magalová a konie, to je celá jedna kapitola. Uh-huh. Možno by si mohla o tom porozprávať, podľa mňa o tom sa veľmi málo vie, že ty si nielen mala konie, ale si vlastne aj bola pretekárka. Ja som pretekala, ja som robila parkourové skákanie. Áno, a mala som takého koníka, ktorý sa volal Ferrari a to je bolo príznačné meno, lebo on letel. On letel. Ale pri tých prekážkach on sa nenechal pribrzdiť. On potreboval tento svoj rytmus. Ako náhle som ho pribrzdila, tak on odmietol skočiť ten skok. On zastal a ja som letela. Takže sme si na seba zvykli. Som si povedala, dobre, tak ja ti len budem ukazovať kade. Bolo to nebezpečné tým, že to ideš medzi tými prekážkami a keď obchádzaš jednu, že tu je tá bariéra, tak takto viem, že sa naklonili, jak švihal a takto mi to išlo okolo hlavy, takže bolo to veľmi nebezpečné. Ale za každým sme vyhrali a to bolo super. Mhm. Ferrari. A o tebe sa aj vie, že ty si taká milovnička zvierat, nie? Mm-hmm. Veľká. Ja som bola aj prezidentkou nadácie na záchranu koní. Aj sa pochválim, že sme zachránili naozaj niekoľko koní. Jedni sa nepodarila, to je tiež známa historka, jak na diaľnici išiel kamión z Poľska a prevrátili sa a viezol tieto kone na jatky a uhynulo 6 koní a 23 koní prežilo a bolo to na tej diaľnici D1 medzi Trnavou a Bratislavou a niekto vedel, že máme túto nadáciu, ja som vtedy bola na Čiernej vode, tam sme mali jazdiareň, tak nám zavolali, my sme tie kone zobrali k sebe, boli u nás 2 mesiace, kým sme ich krmili a starali sa o ne, nadobudli sme k ním vzťah, no lenže o 2 mesiace na to znova prišiel poľský kamión, zobrali ich späť a išli predsa len na tie jatky. S tým sa nedalo nič robiť, bol to ich majetok. Aha, že ako to mali majetok? Áno, a kúpiť 25 koní, tak na to sme nemali vtedy nejaké financie, takže to takto smutne dopadlo. No. Teba ľudia vnímajú najmä teda ako samozrejme herečku, speváčku. Ja to vnímam ako spievačku. Ja viem, že ty mi vždy povieš, že ja nie som spievačka, ale aj pekne spievaš. Kuchárku. Ale málo kto vie, že ty si naozaj veľká športovkyňa. Že okrem koní napríklad hráš golf. To tiež asi už dosť dlho. No ja som bola jedna z prvých, my sme boli jedni z prvých, ktorí sme založili golfový oddiel v Bratislave, dokonca skoro na Slovensku. A my sme hrali prvý golf na letisku, kde je teraz parkovisko. Tam nebolo parkovisko, to bola lúka, tam sme odpalovali prvé loptičky. Áno, tam som pri... Ako ste sa k tomu dostali? To vymysleli naši kamaráti, že čo keby sme skúsili golf. No tak sme to skúsili, to tak odrazu prišlo. Odrazu to prišlo, milujem ten šport doteraz. No a to jazdenie, ja milujem šport. Ja, keď niekto povie, že nemá televízor, ja to neviem pochopiť, lebo ja pozerám televízor jedine teda hlavne, keď je šport a dokumenty. Ja by som bez toho nemohla byť, ako napríklad teraz je Australian Open a Grand Slam, tak ja to milujem. Ja milujem hokej, ten mi zachránil život. Lebo keď boli pred 10 rokmi, boli majstrovstvá sveta, ešte hrali títo naši bardi fantastické, ako Šatan, Gáborník a Demitra a títo. Ja som bola v nemocnici, skrátim to, vo veľmi vážnom stave. A mala som ladvinový kameň a bola som na izbe jednej s jednou dámou a ja som vedela, že ten zápas ide, začínali majstrovstvá, sa pýtam, prosím vás, tu nie je televízor, nemohla by som niekde, dávali mi kapačky medzi tým, že nie, že iba na iske je televízor, tam nikto teraz nie je, choďte na isku, že tam môžete pozerať. No, skrátim to, tam mi prišlo zlé, upadla som na 3 dni do komy a nebyť toho hokeja, tak keby som zostala na tej izbe, tak ráno ma už najdu stuhnutú, takže hokej mi zachránil život. A preto ho milujem aj naďalej. Ale ten tenis, ten milujem, to je úžasné. No tak ja mám svojho favorita Nadala, to je skvelý chlapík. Ten už vypadol, bohužiaľ, pre zranenie, ale to je nádhera sa pozerať na to, jak hrajú. Takže. A ešte akých iných športovcov máš? Nejakých slovenských, ktorých sleduješ?
No tak týchto hokejistov sú aj futbalisti, ale tí dobrí, čo idú potom do zahraničných tých futbalových klubov, tak ten s tým chocholom, jak sa volá? Hamšík s chocholom. Geniálny, nie? Alebo Škriniara taký. Škriniar tak... ide teraz do Paríža. No tak vidíš. Nepôjdeme za ním sa pozrieť? Ideme, ideme. To bude najbližší trip do Paríža. No a Sagan samozrejme. Ja som nikdy neholdovala cyklistika. Však to je nuda. Však 5 hodín... Na čo sa mám pozerať? Chudák trpí, jak blázon. A potom až tesne pred teda cieľom, ale keď bol Sagan, tak som to fakt priebežne normálne sledovala. Si začala aj bicyklovať, nie? No jasné, jasné. Takže to sú také športy, ktoré jazdectvo sledujem samozrejme tiež. A ty aj čítaš o tých športovcoch, si sa priznala, že mm-hmm. aj knihy? Ja mám aj knihy, ja mám... teraz vyšla aj kniha o Nadalovi. A teraz zase som zabudla ten americký tenista, ktorý si zobral... Andre Agassi? Ktorý si zobral tú tenistku za ženu? Áno, Šiférku. To je najvyšší čas, neodísť, to treba už, treba s týmto povolaním skončiť. No, takže ten krásnu knihu takisto, a ja milujem tieto životopisné knihy, a ešte keď žijú a ich sledovať a čítať o nich, to ma fascinuje, mám to rada. Aj. A ty nerada dávaš rozhovory, naozaj musím povedať, že ty máš stále pocit, že už si teda všetko povedala, možno už po dnešnom večeri aj áno, ale prezradila... Pretože si moja kamarátka som tu, inak by som tu nebola, no. Ďakujem. Ale ty si prezradila, že tiež som sa teda som našla, že si píšeš denníky. A teda tie, akože, že ešte sa z nich niečo dozvieme. Áno, ale až po mojej smrti, no, 10 dobre, rokov. Niečo predsa len si musím nechať pre seba, dobre, uznáš. Ale povedz, že napríklad Edita Gruberová si tiež písala denníky, ale ona si ich písala v zmysle, že dnes vystupujem tam a tam, spievam to a to a mám také a také šaty. A robila to preto, aby si nikdy neobliekla rovnaké šaty v rovnakom meste. Ty si čo píšeš do denníkov? No tak mne sa stane, že si oblečem rovnaké šaty niekde, takže... Každý večer, nie v divadle. Takže nie, ale ja si nepíšem o tomto, ja si píšem zážitky. Nepíšem si každý deň, samozrejme, ale také dôležité, ktoré si myslím, že sú dôležité a ktoré si ja chcem aj zapamätať a preto si ich píšem. Takže no, ja to nepíšem s nejakým úmyslom, že raz to možno niekto vydá, ale pre Boha, na čo by to vydal. Však ja keď umrem a vyjde to 10 rokov, už nikto nebude vedieť, že kto som, čo som a na čo. Nie, to je to. Ale ja si to píšem, mne to robí tak dobre, že si to píšem. Tak vieš, ako malá som si nepísala denníčky, tak teraz na starobu si ich píšem. Na starobu si píše denníky náš dnešný hosť Kamila Magálová.